Počas workshopu v novembri 2023 deti vytvárali umelecké diela, ktoré sa stali súčasťou výstavy Ozveny v tichu v galérii Jozefa Kolára. Tento projekt sme realizovali v rámci projektu Zelená misia Slovenského banského múzea. Táto výstava má priniesť posolstvo o tom, že správanie každého človeka nejakým spôsobom do prírody zasahuje a mali by sme sa nad tým zamýšľať, aké sú následky nášho správania. Podobný workshop ako tu v Banskej Štiavnici zorganizovala aj partnerská inštitúcia projektu Zelená misia. Je ňou Daláne Folkemuseum z mestečka Egersund. Vniesli aj svoje aktuálne témy do tohto workshopu, ale vytvorili si aj diorámy krásneho podmorského sveta, do ktorého potom ale vpustili znečistenie. A teda podľa slov našich kolegov z múzea v Egersunde bol to pre deti šokujúci, ale aj veľmi poučný moment. Tento dvor by sa mal stať takým živým miestom, kde sa ľudia stretnú, kde sa možno budú konať vernisáže, workshopy. A v rámci tejto inštalácie uvažujeme nad nejakým objektom v strede toho nádvoria, ktorý by bol zelený, vytvoril by takú zelenú džunglu a atraktívnil by celé to nádvorie. Veľmi sa tešíme na tento priestor, ktorý bude novou zelenou plochou v meste, že sa tam všetci stretneme a veríme, že sa celá konštrukcia podarí a čoskoro zazelená. Naším zámerom v rámci tej revitalizácie nádvoria Kammerhofu je vniesť do neho jednak ľudské meritko a človeka. To je prvá taká akoby úvaha, že kam sa vlastne chceme s tým nádvorím posunúť. A druhá úvaha je vlastne, že nachádzame sa predsa len v historickom prostredí, čiže ako pristúpiť k tej zeleno-modrej infraštruktúre, ako ju vniesť do toho nádvoria, ako vlastne použiť jej princípy práve v historickom prostredí. I was very excited when we first met and started planning the collaboration. Climate change is a global problem, I think. The only way to find good solutions is to have collaboration across borders, and this is one way to do it. Seeing the global perspective will help us make good local choices as well.